ďalšiemu znameniu. A znovu to hovorí Pavel Timoteovi. Je to zapísané 2. Timoteovi, 3. kapitola, 1. verš. Ale to vec, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy, lebo to budú ľudia, ktorí budú milovať seba, milovať peniaze, chváliaci sa, pyšní, ruhaví, rodičom neposlušní, nevďační, bohaprázdni, bez lásky a nezmierliví. Pomlúvační, nezdržanliví, divokí, nemajúci, nemilujúci dobre, zrádni, náhli, nadutí, viacej milujúci rozkoše ako milujúci Boha. A teraz pozor. Ktorí majú tvárnosť pobožnosti, ktorí však jej moc zapreli a tých sa strán. Wow, kto to bude? Ateisti? O kom tam Pavel píše, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy? Hovorí o ľuďoch, ktorí budú mať tvárnosť pobožnosti. To bude ďalšie znamenie v cirkvi, že v posledných dňoch v nej budú žiť ľudia, ktorí budú mať tvárnosť pobožnosti, ale v skutočnosti Božiu moc na svojom živote totálne zaprú. A Pavel, zhrniem to, hovorí Timoteovi, preto budú nebezpeční, lebo v posledných dňoch budú v cirkvi žiť pobožní ľudia, ktorí budú milovať svoj život na tomto svete. V posledných dňoch budú žiť v cirkvi ľudia, a bude to znamenie posledných dní, budú žiť v cirkvi ľudia, ktorí budú nadovšetko milovať svoj život na tomto svete. A pre túto lásku k pokladom sveta budú počúvať Božie slovo. A budú počúvať blúdnych duchov, učenia démonov a budú hovoriť, môj pán ešte dlho nepríde. A vtedy bude nebeské kráľovstvo podobné rozumným a bláznivým pánom. Rozumné vojdu na svadbu do nebies a nerozumné budú zanechané v súžení sveta.